Ага. Приятный, не платить. Чтобы не было, чтобы не было экспедиции, чтобы ты всегда что нафотил. Не бойся. Поэтому я собрал жену. На том косу. Меня лайкал. Че было, где мать рута? На Фейсбуке нема никого. Doufám, že nám laterky, modely vydržají a těším se na to, no. Tak zahrujem štart, pomaličky se budeme presouvat chodničkom vlastně horou, do začátku budou chodničky parádne, potom přicházejí kamene, snad bude někde aj hore voda, nějaké blato. Možno. Možno. A pri studničke bude určitě. Tam po niektorí ide Peťo. Ktorý sa vedia vyplážniť, na krokách. Tak prajem vám šťastnú cestu, bez poruchy a šťastný návrat sem na parkovisko. Potom po akcii sú tu stánky s občerstvením, vodou. Môžete sa doma plavky, jazero je teplá vodička. Všetko je na teba, hej, tý stánko. Teraz aj tá istá, či? Na budúci rok vám slúbujem, že už budú aj trička, aj samolepky, lebo dnes ja o tom nič, ja som len prečerom prišiel z Rakúska, tak musím sa nejako živiť pomaličky, tak. Ja že si ich zjedol, keď si si chytil brucho. Nie, nie. Dobre boli. Takže, čar. Arrivederci. Ja model nemám, ale fotky budem robiť, takže. Tak jo, chvála Bohu, aspoň dáte. Můžeme za to tě pojotu. Máme to bělo. Ups, moja chyba. Koukám na kameru. Pozeraj, co robí. Ještě nemám prak. Srdcečko. To je normálne srdce.
Počúvajte, to vy ste tie auta zadarmo dostali, že ich vyčíte. Nie, ale máme ich pre zabavu. Vôbec nepovede na mi. Tento úsek, keď sme išli hore, je mnohem pomalšie, lebo tu sa dá fakt... Ja som začudoval, že sa tie z roka na rok hr, rýchlejšie. My sme úplne na konci. Ja som, keď som bol tu sám, ja som to spravil za 5 aj pol hodiny hore dole. Pomaly. Pomaličky, kúde.